Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Lex atentát a zrušená RTVS pripravená na ovládnutie vládnou mocou. Aktuálna politická sezóna končí. Rámcoval ju najmä atentát na premiéra, no pokus o zmier sa zatiaľ nevydaril. Navyše vládna SNS už avizuje jesenné upratovanie, zacielené na médiá a mimovládky, samotný parlament a jeho pravidlá. Takto sa zmier rozhodne nebuduje, odkazuje vládnej moci politológ Grigori Mesežnikov. Politické moci vo voľbách 2023 sa dostali na Slovensku politickí plochozemci. Ľudia, ktorí majú problém so systémom. V rôznej mere samozrejme. Jedna vec, keď niekto proste verí na plochu zem. To je už ako extrémny prípad. Ten, kto si myslí, že chemtrails sú tu a COVID nebolo tak ďalej. Ale toto všetko vidíme aj v iných oblastiach. Vidíme snahu proste ten systém nejakým spôsobom obmedziť existujúci systém. Demontovať. Demontovať a prípadne niektoré prvky využiť vo svoj prospech. Vládna koalícia však Slovensko čoraz viac smeruje na obežnú dráhu konšpirácií, hoaxov a odklonu od vedeckého konsenzu. Asi najmarkantnejším príkladom sú kroky Petra Kotlára. To, že napriek slovám, ktoré spochybnili pandémiu, zostáva i naďalej vládnym splnomocnencom, považuje politológ Samuel Spád za dôkaz toho, že v mene udržania sa pri moci sa vládna koalícia riadi heslom účel svätí prostriedky. To, čo táto vládna koalícia v mnohých otázkach robí, je to, že svojou retorikou zasahujú rôzne segmenty spoločnosti a snažia sa mať takú retoriku, aby nikoho nevylučovali. Čiže nevyhraňovať sa voči protirečeniam, ktoré môžu pokojne nastať aj vo vláde. A myslím si, že v niečom sú protirečenia treba aj medzi ministerkou zdravotníctva a pánom Kotlárom, ale v princípe sa v tom ako keby príliš nevrtať a nechať tak, nech si každý hovorí ku svojmu elektorátu. Tá fráza účel svätí prostriedky je v tomto asi veľmi trestná. Je pondelok 24. júna, o pár dní sa začnú prázdniny a okrem našich detí začnú prázdninovať i slovenskí politici. Už na jeseň však ústami šéfa vládnej SNS sľubujú ďalší legislatívny výchor, ktorý by mal ešte viac upratať prakticky všetkých kritikov moci. Médiá, mimovládky a dokonca aj samotný parlament a jeho pravidlá fungovania. Tak skloňovaný zmier, po ktorom volali politici po šokujúcom a tragickom atentáte na premiéra, sa tak nielenže nekonal, ale zrejme sa tak rýchlo ani konať nebude. Kam smeruje naša politická scéna po atentáte na premiéra? Prečo sa zmieru nedarí a nestane sa toto magické slovo iba zásterkou na ďalšie utužovanie vládnej moci? No a kam kormidluje našu spoločnosť vládny splnomocnec a jeho čoraz šokujúcejšie kroky a výroky? A čo hovorí o vláde je neochota dať mu konečne stopku hovoriť mene Slovenska? Témy pre politológov Grigoria Mesežníkova a Samuela Spáča. Na úvod však ešte krátky prehľad aktuálnych správ. Minister financií avizuje, že spolu s finančnou správou idú pracovať na pláne boja proti daňovým únikom. Lepší výber daní má štátu pomôcť s konsolidáciou rozpočtu. Ako inšpekcia vyšetrila úniky nahrávok Čurilovcov? Roberta Fica nevypočuli, kauzu prerušili. Tak znie názov aktuálneho článku našej investigatívnej reportérky Laury Keleovej. Vo voľbách si iba veľmi náhodne volíme ľudí, ktorí sú kompetentní na vládnutie, tvrdí v dnešnom ráne nahlas matematik Richard Kolár. Podľa neho si totiž vo voľbách nevyberáme tých, ktorí sú najschopnejší viesť krajinu, ale tých, ktorí sú najschopnejší v prezentácii toho, že by krajinu viesť vedeli. Počúvate Aktuality nahlas. Pekný deň a pokoj v duši praje, Braň Dobšinský. O pár dní sú pred nami už letné prázdniny a prázdniny sú aj pred politikmi. O pár dní sa zrejme skončí súčasná aktuálna schôdza parlamentu. No a nepochybne tou zásadnou formatívnou udalosťou tejto politickej sezóny a samozrejme aj do budúcnosti je atentát na predsedu vlády Roberta Fica. Otázkou je, ako si s tým politická elita a spoločnosť poradí. Vidíme, že za tých prvých pár dní tie pokusy o zmier veľmi nevyšli. Naopak začína sa hovoriť o tom, že vládna koalícia používa alebo využíva alebo zneužíva, akoľvek to nazveme, tento tragický škandalózny čin na to, aby nejakým spôsobom upevnila svoju moc. Je dôkazom toho ten Lex atentát? Aj to je téma rozhovoru s politologom Grigorom Mesežníkom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak začal by som teda priamo tým Lex atentát. Sú tam veci, ktoré môžeme na ne mať rôzny názor, ja neviem, teda doživotné renty a tak ďalej, ale nie sú podstatné. Sú tam také pochopiteľné veci, ako je zvýšenie ochrany a bývanie vybraté pre najvyšších ústavných činiteľov. Ale sú tam aj veci, ktoré sú na polemiku a to je istým spôsobom regulácia slobody prejavu a zhromažďovania. Tam sa natíska tá otázka, že ako to máme čítať, pretože atentát sa udial pekných pár týždňov dozadu, ale vlastne vôbec nevieme,
Aké boli jeho dôvody? Myslím, nevieme nič o tom vyšetrovaní. Vieme o nejakej unikátnej nahrávke, ale to predsa nie je ani použiteľný dôkaz. Jediný, kto to o tom informuje, je minister vnútra a minister obrany. Nepočuli sme vyšetrovateľov, prokurátorov, nevieme vlastne o tom nič. A už tu máme interpretáciu tej udalosti a následné kroky, dokonca v skrátenom legislatívnom konaní. Ako to čítate vy? No, ja si myslím, že to, akým spôsobom zástupcovia vládnej koalície reagujú na to, čo sa stalo, akým spôsobom to interpretujú, podľa mňa to svedčí o tom, že k nejakému zmereniu, ako za zmerenie považujeme zníženie miery konfrontácie v politike, tak k nejakému zmereniu ani nemôže dôjsť. A je to podľa mňa aj okrem iného aj spojené s tým, že proste vládna koalícia pokračuje v tej svojej politike. Tá politika je samozrejme konfrontačná, pretože ona je zameraná na oslabenie opozície prostredníctvom prijatia rôznych legislatívnych opatrení aj administratívnych, teda opozície a všetkých tých, ktorí nesúhlasia s touto vládou. Čiže obmedzenie v podstate slobodného priestoru pre politickú súťaž, proste názorovú nejakú súťaž a tak ďalej je hlavným dôvodom, hlavnou príčinou tej konfrontácie. Tá polarizácia má podľa mňa hlbšie nejaké korenie, o tom by sa dalo hovoriť osobitne, ale samotný ten atentát bol podľa môjho názoru, na základe toho, čo ja viem, a myslím si, že aj teda väčšina občanov, keď to sleduje, že ten atentát bol proste činom vyšenutého jedinca. A teraz vládna koalícia sa sústredila po atentáte na snahu presvedčiť verejnosť, že tento atentát, čin vyšenutého jedinca, bol výsledkom politických aktivít. Opozície, dokonca samotný predseda vlády, obvinil opozíciu, že ona vlastne akýmsi spôsobom naviedla, že on neverí tomu, že ten človek proste samostatne prijal toto rozhodnutie. No a keď vládna koalícia takto bude pokračovať, tak myslím si, že zneužívajúc proste tento atentát na posilnenie vlastných pozícií, na oslabenie opozície a proste podniká kroky, ktoré sa snažia toto dosiahnuť. Myslím si, že to nepovedie k nejakému zmereniu. Nie, že nepovedie k zmereniu, naopak, podľa mňa iba vyhroti tú situáciu. No, dnes som vysielal rozhovor s matematikom Richardom Kolárom, kde sme sa práve rozprávali o tom, že v tej premiére informácií, ktoré dnes máme, tak povedz úplne, že online nemáme často ani spracovávať, vyhodnocovať racionálne a preto potrebujeme príbehy. Tak kto prv príde s tým príbehom, ako to vlastne bolo a zjednoduší to, tak ten vlastne vyhráva. Ale keď hovoríte o tých príčinách, mňa celkom zaujala česká filozofka Tereza Matečková, ktorá hovorí, že slova nezabijú, zabijú možno oveľa viac tie veci, ktoré ľudí frustrujú, sú činy, respektíve ich absencia. Poviem to takto. Nemáme dostavanú diaľnicu, nemáme postavenú za tých 30, vyše 30 rokov jednu koncovú nemocnicu v Bratislave. Tí ľudia tu predsa žijú. Žijú v tom, že stále horšie sa dostať k lekárovi, stále ťažšie dostať svoje dieťa na poriadnu školu, diagnostické vyšetrenie v prípade problémov, zbierame sa tu na neonatológiu v Košiciach a to predsa frustruje. Nie sú toto tie skutočné príčiny, že politici rezignovali na plnenie sľubov, že stále to vlastne odkladajú a nahrádzajú to práve tým, že považujú slova za činy a sľuby za realitu? No, to, čo ste vymenovali, v podstate to sú príčiny nespokojnosti. Tá nespokojnosť vládne na Slovensku už dávno, mimochodom aj podľa prieskumov verejnej mienky, aj ktoré teda robíme aj my. Vidíme, že vlastne vnímanie vývoja spoločnosti je také, že spoločnosť podľa teda väčšiny občanov sa vyvíja nesprávne, zlým smerom. A poukazuje práve na problémy, o ktorých ste sa zmenili aj vy. Zdravotníctvo, sociálne otázky, školstvo, proste zlý stav, doprave a tak ďalej. Čiže to samozrejme ľudí frustruje, samozrejme, že to vyvoláva nespokojnosť a samozrejme môže aj na vlne tejto nespokojnosti sa ľudia rôznym spôsobom prejavovať. To, čo sa stalo toho 15. maja, napriek tomu teda, že tá frustrácia je naozaj silná na Slovensku, ale myslím si, že príčinou proste tohto kroku boli divné myšlienkové pochody jednotlivca, ktorý navýše ešte svojim profilom, aj svojimi názormi, svojou nestalosťou vôbec nedáva nejaký dôvod podozrievať nejaké politické síly, že oni vlastne tento atentát nejakým spôsobom pripravili, zorganizovali, naviedli atentátnika a tak ďalej. A jasne. Samozrejme pre politikov, áno. A pre politikov, ktorí sú zodpovední za pretrvávajúce proste problémy a nespokojnosť pri ich vyriešení, samozrejme, že oveľa v odzovkách vďačnejším spôsobom je odviesť pozornosť na, povedzme, svojich politických oponentov, zhodiť zodpovednosť na médiá, ktoré kritizujú, ktoré hovoria o zodpovednosti týchto ľudí, teda pri, dá sa povedať, pri kormidle. Takže áno, to sedí, že pre politikov je to oveľa jednoduchšie a oveľa oslovujúcejšie poukázať na
znovu nejakých nepriateľov na tých, ktorí hádžu polena vláde pod nohy, nedávajú riešiť tieto problémy a prípadne, ak teda vzniká nespokojnosť, tak aj obvinujú svojich oponentov, že oni to podnecujú a tak ďalej. Tak toto vidíme ako klasický, to je klasický model. V mnohých krajinách, kde vládnu populisti, ktorí získavajú podporu rôznymi sľubmi, často nerealizovateľné alebo veľmi zložitým spôsobom realizovateľné, a keďže oni sú nastavení, títo politici, na priamo komunikáciu s voličmi a snahe presvedčiť ich o svojej pravde, tak v takýchto krajinách vidíme, okrem tých volebných sľubov a ich neplnení, potom aj snahy v situácii, keď sa nedarí, tak potom ten priestor pre politickú súťaž obmedzovať, oslabovať politických oponentov, diskriminovať a tak ďalej, tak ďalej. Pozrieme sa do iných krajín, kde teda takí politici presne, ak vznikajú nejaké situácie, ostré situácie, tak využívajú, ja neviem, protesty, využívajú také kroky, aké sa udiali na Slovensku, teda konkrétne ten atentát, na to, aby proste sa oni posilnili, aby využili túto situáciu a ešte v radikálnejšej podobe presadzovali svoje opatrenia, ktoré smerujú na obmedzenie demokracie, na nastolenie proste autoritárskych črt režimu. Inak, keď hovorím o tom atentáte, tak mi napadol atentát na Ronalda Reagana, kde ten atentátnik, jeho hlavným dôvodom bolo zaujať, myslím, Jodie Foster, ak si dobre pamätám ten príbeh. Ale to by som naozaj nechal na vyšetrovateľov, nech dôveryhodne predložia nejakú verziu, a ktorú potom posúdi súd. To je ich práca a ich povinnosť a ich dôveryhodnosť, ktorá vlastne sa odvíja, alebo dôvera občanov v nich sa odvíja od toho, že či to vyšetria spravodlivo a poctivo. Ale keď sa vrátim k tým vašim slovám, tak ja som si aj tak všimol, že tu prebieha také akoby hľadanie všetkých možných slovíčok. Nedávno to bol nejaký podcast, kde kolegovia podľa mňa veľmi nešťastne a neviem, ako to slušne nazvať, rozprávali o debiloch, čo naozaj nepatrí do nejakého podcastu. Ale ja som skôr všimol, že akoby oni vyhľadávali, myslím, ľudia z vládnej koalície, kto kde čo povedal, aké slovíčko, a mohli sa toho chytiť, že vlastne tá vina je niekde inde. A ešte keď to zaramcujem aj opozíciou, tak tá akoby úplne zmrzla. Lebo evidentne dnes nie je čas na nejaké verejné protesty, lebo bohvie, ako by mohli dopadnúť. To bola ich kľúčová agenda a akoby úplne sa vytratili z tej politickej scény, myslím, mimo parlamentu. Tak k tej prvej otázke, tak ak by sme začali teraz vyhľadávať slovíčka, tak myslím si, že proste nedá sa zvíťaziť nad vládnou koalíciou v tom zlom zmysle slova, pretože toľko nenávisti, toľko obviňovanie, toľko používanie takých neuveriteľných proste nadávok, dá sa povedať, voči svojim politickým oponentom, ako to zaznievalo v predchádzajúcich rokoch, verejne, na mítingoch, proste s použitím naozaj vulgárne lexiky veľmi adresne voči konkrétnym osobom. Takže vyhľadávanie týchto slovíčok, ja si myslím, že to svedčí o ich argumentačnej slabosti. Už nič proste nevedia, čo by... Funguje to. No, možno to funguje na ich voličov, áno, na ich voličov to môže fungovať, ale treba vysvetľovať. Treba proste vysvetliť týmto ľuďom, že jedna vec je použitie nejakých nevhodných slov a druhá vec navádzanie, teda škandalizácia a priam navádzanie na represiu alebo na násilie. Tak... Ja odskočím do reči, ale ja som to myslel, že funguje to, lebo majú viac voličov, a druhá vec je, že ja to vidím, že to funguje aj v tom opozičnom tábore alebo liberálnom tábore, že sa pritvrdzuje tá retorika, lebo že keď vy tak, tak my tak. A ono to je taká špirála, kde naozaj tých príkladov aj na tej druhej strane nájdeme kopu, myslím, v diskusiách a tak ďalej. A tam je potom otázka, ako z toho von? To neviem, ja tiež sledujem tú diskusiu a priznám sa, že možno, že mi niečo uniká, ale ja nepozorujem, že by miera nejakej agresivity a vulgárnych prijavov na tej opozičnej strane sa zvyšovala. Ani pri tým, to som nejako nepozoroval. Samozrejme, že ostrá kritika je na mieste, ale nie obviňovanie z niečoho, čo je absolútne mimo, a vôbec nie uražanie a nie vyhražanie sa. Ako, fakt si nespomenám, že by niekto z opozičných politikov alebo z nezávislých médií. Ale... To nemyslel teraz ako politikov, skôr v tých diskusiách medzi obyčajnými ľuďmi, že tam to vrie. No tak to iná vec, samozrejme. Áno, v diskusiách na sociálnych sieťach, najmä v anonymnom prostredí, samozrejme všeličo sa môže objavovať. Ale to nesvedčí o tom, podľa môjho názoru, že proste opozícia zamerne vyvoláva takéto nalady. Samozrejme, na občianskej úrovni je dôležité, aby ľudia sa správali slušne. Však to je taký pozitívny pojem. Slušný človek. Každý sa snaží prezentovať seba alebo svojich známych, tých, s ktorými má spoločné nejaké hodnoty, skúsenosti nejaké má, že sú to slušní ľudia.
tak slušní ľudia by mali slušne komunikovať. To samozrejme sa vzťahuje na politikov, ale politici sú v inom postavení. Politici v podstate rozhodujú. Politici rozhodujú o tom, aké to budú mať zákony, ako budú uplatňované tieto zákony, aké politiky vláda alebo vládni predstavitelia realizuje a tak ďalej. No a tu vidíme naozaj zásadný rozdiel, ako z toho von. Tak podľa môjho názoru jedinou takou najspoľahlivejšou metodou, ako zabraniť tej konfrontácii, je to, že tá sila, ktorá má v rukách moc, musí prestať s činmi, s opatreniami, ktoré oprávnene vyvolávajú protesty a objektívne proste zhoršujú našu demokraciu. Však to nejde iba o to, že opozícii sa podarilo, ja neviem, vyviesť na mieste desiatky tisíc ľudí. To bolo v koncom roka, hej, 2023 a začiatkom roku 2024. Ale Európska komisia nám dáva najavo, že to, čo sa deje v režii tejto vlády, napríklad v oblasti právneho štátu, je v podstate ohrozením európskych noriem. Tak ja si myslím, že už ako väčším potvrdením toho, že tu naozaj dochádza k niečomu, čo oprávnene vyvoláva protesty. A protesty, jasne, že na protesty, proste na tieto mítingy vychádzajú ľudia nahnevaní. Takže ak chce vládna koalícia, čomu priznám sa, ja neverím vôbec, ale môžem sa myliť, že táto vládna koalícia nemá záujem na skutočnom zmerení. Vládna koalícia má záujem o to, aby mohla nerušene presadzovať svoju v úvodzovkách agendu, aby mohla schvaľovať zákony, ktoré demokraciu obmedzujú a aby opozícia im príliš do toho nezasahovala. Toto je ich ideálna predstava. To znamená, že teraz zastraším tú opozíciu. To vyzerá byť zastrašená. Zastraším aj tých občanov. A opozícia podľa mňa má, okrem toho, že v parlamente využiť nejaké možnosti na, ja neviem, zmeny, na pozmeňovacie návrhy, na teda samozrejme legálnymi prostriedkami v rámci diskusie a tak ďalej, pokúsiť sa predĺžiť diskusiu alebo jednoducho nejakým spôsobom ovplyvniť tú diskusiu. No a potom samozrejme máme demokratickú spoločnosť, my máme právny štát, my máme systém ľudských práv, občianskych slobod, to znamená využitie všetkých tých práv vrátane zhromažďovacieho práva, vrátane samozrejme práva na informácie, sloboda médií. Teraz vás zastavím, lebo keď spomínate slobodu médií, vy hovoríte vlastne, že mali by dať, čo sa týka vládnej moci, nohu z plynu, tak trochu, keď teda sa hovorí o zmieri, že by to prospelo, ale padla už RTVS. Pán Michalko teda hovorí, že on teda nikam nebude volať, ale zároveň hovorí, že kto by tam mal byť a nemal byť. Neviem si predstaviť toho riaditeľa, ktorý bude závislý na peniazoch a na členoch rady, ktorí budú zase volení tými politikmi, ako je pán Michalko, že by sa postavil, povedal, mňa nezaujíma, čo si vymyslíte, ja budem robiť, čo chcem ja. Ale na jeseň už koalícia avizuje, alebo teda ústami Andreja Danka odkazuje, že príde dokonca s mediálnou radou, ktorá bude kontrolovať všetky médiá, kde sa objavujú také pomerne insitné predstavy Andreja Danka o tom, že neviem, či by mali vymiznúť politické komentáre, že tam nemôžu byť politické komentáre, politici, novinári, že snáď budú preverovať všetkých diskutujúcich celí cez nejaké občianske preukazy a neviem, komunikovať s Facebookom, ako si to oni predstavujú. Čo máme čakať od týchto predstav? Od Andreja Danka to je v podstate taká tragikomická postavička slovenskej politiky, sa dá čakať všetko, pokiaľ ide o jeho verbálne prejavy. A čo mu dovolí vlastne tá koalícia? No, tak tá koalícia niečo dovolí, niečo nedovolí. Tak uvidím príklad, je to samozrejme nedostatočný príklad, lebo zrušenie RTVS je čin, ktorý popiera proste vývoj mediálneho prostredia na Slovensku od roku 1990. Ale predsa len aj tu pri niektorých ustanoveniach museli proste ustúpiť, upustiť od týchto ustanovení, pretože zistili, že to v rozpore s európskym právom. Ja teda nemám nejaké ilúzie, že aj vtedy, keď zákony, ktoré budú schválené, možno, že budú, povedal by som, že tak na hrane ústavnosti, neústavnosti, ale už nebudú obsahovať akože zjavné rozpory s európskym právom, že v takejto situácii vládna koalícia proste nedokáže, prepitujem, stvárať psie kusy. Ale skočím do reči. Ja si pamätám, to bolo rok 77, charta 77, ktorá vlastne protestovala voči tomu, že Československo podpísalo v Helsinkách nejaké záväzky, ale ostentatívne ich porušovalo. To znamená, že nemusí to byť protiústavné, nemusí to porušovať zákony, ale tá prax, že tí ľudia budú robiť to, čo si vidia vládnej moci na očiach, môže byť. No, toto práve som chcel aj povedať, že nebude nesúľať s európskym právom v jednotlivých ustanoveniach nejakých zákonov alebo noviel, ale vládna koalícia bude praktizovať presne to, čo ste povedali. Ale napríklad tá tzv. Mediálna rada podľa mňa nevznikne. Nemôže vzniknúť, pretože ak sa potvrdí, ak sa ukáže, že táto vôbec samotná táto myšlienka, hej, nejakej cenzúry, regulovanie obsahu,
neoprávneným spôsobom, že je v rozpore s európskym právom, tak jednoducho proste tento zákon nebude schválený. Áno, ale toto je inak mantra, ak ste si všimli, na to, ako sa zbaviť nepohodlných ľudí. Tak ako keď si urobila Daniel Krajcer, tak teraz nechceme machaja, nemáme ho radi, tak zrušíme inštitúty a založíme si novú. Andrej Danko chce zlučovať protimonopolný a úrad pre verejné obstarávanie. A čo to znamená? Opäť si tam navolia svojich ľudí. Áno, áno. To je model. Tak to zrejme bude. Tak je to teraz na tých, ktorí tomu oponujú. Samozrejme, predovšetkým opozície. Treba si uvedomiť, že pokiaľ nedojde k reálnej mocenskej zmene v podobe proste príchodu k moci inej garnitúry, iných politikov, iných politických strán, ktoré neuvažujú o tom, že akým spôsobom proste tú liberálnu demokraciu obmedzia. Ale naopak, aby teda krajina sa vyvíjala v rámci proste tých odzovkách koľají, ktoré sa nastavili v roku 89-90. Ale áno, budú sa o to pokúšať, však máme tu skúsenosti. Tuto krajinu zatiaľ v tejto krajine vládli dlhšie obdobie národní populisti s autoritárskymi sklonmi. A keď sa pozrieme proste na obdobie Mečiarových vlád a troch predchádzajúcich Ficových vlád, hoci nedochádzalo k takýmto excesom ako teraz, ale predsa len proste bolo tam množstvo rôznych opatrení legislatívnych, administratívnych rozhodnutí, ktoré sa týkali viacerých oblastí. A áno, často sa im darilo, ale potom výsledky ich aktivít nejakým spôsobom sa premietali do rozhodnutia voličov. Takže to je podľa mňa úloha pre opozičné strany. Vyhrať voľby. Ale tam sa pýtam, lebo napríklad v tej normalizácii to trvalo 20 rokov. Pán Kolár hovorí, že máme sa pripraviť, myslím, ten matematik, na možno generačné obdobie nejakých zmien, že je to také, že long terms. No, úplne normalizáciu by som neprerovnal k dnešnej situácii, pretože to bol totalitný režim a teda charakteristiky režimu sa nastavovali v úplne inom prostredí, v podmienkach vedúcej úlohy jednej strany a ešte s takým geopolitickým odzovkách krytím. Takže tých 20 rokov, teoreticky by to mohlo trvať dokonca viac, keby proste nedošlo k prestavbe v Sovietskom zväzku. Áno, tak to je iná situácia. Tu predsa len ešte demokratické mechanizmy fungujú, ešte nie sú odstranené, hoci sú pokusy ich oslabiť a proste posilniť pozície tých, ktorí momentálne disponujú tou mocou. Ja teda nemám pochybnosti o tom, že táto vládna koalícia, jej jednotliví predstavitelia strany raz narazia. Ja si myslím, že Andrej Danko už narazil. On už narazil, proste vidíme, čo všetko, čo súvisí s činnosťou jeho strany. Akým proste ich to dobehne? Ich to už dobeha teraz. No podívajte sa, kto ich reprezentuje vo vláde. Kto ich reprezentuje na úrovni nejakých štátnych inštitúcií alebo oficiálnych pozícií, no pán Kotlar. Práve ste mi zobrali z úst taký ten podľa mňa najhorkejší bombónik tejto koalície, ktorý mňa najviac desí, lebo tu sa 200 rokov buduje nejaký konsenzus, racionality, vedeckých dôkazov, falzifikácie Popperovskej, to, že proste operujú tí, ktorí majú atestáciu na chirurgiu, pilotujú lietadla tí, ktorí majú nejaký certifikát na pilotovanie. Nie. Ktorí vedia, že obletia zem. A zrazu tu máme nejaké modré koníky, ktoré veď už vidíme dneska, že epidémia čierneho kašla a týmto začína. Že kde toto môže skončiť, keď tu začneme popierať pandémiu, tak ako ju zadefinovalo WHO, odstúpime alebo dištancujeme sa od toho, čo nie je ďalších 190 štátov. Toto podľa mňa rozloží tú spoločnosť. Alebo kde to skončí? Už to začína rozkladať. Tak ja poviem trošku možno metaforicky, asi to budete považovať za prehnané, ale ja to môžem vysvetliť. Ja si myslím, že politickej moci vo voľbách 2023 sa dostali na Slovensku politickí plochozemci. Ľudia, ktorí majú problém so systémom. V rôznej mere samozrejme. Jedna vec, keď niekto proste verí na plochu zem. To je už ako extrémny prípad. Ten, kto si myslí, že chemtrails sú tu a COVID nebolo tak ďalej. Ale toto všetko vidíme aj v iných oblastiach. Čo je zrušenie úradu špeciálneho prokurátora? Čo je vlastne rozprašenie NAKY? V ďalších proste oblastiach vidíme snahu proste ten systém nejakým spôsobom obmedziť existujúci systém. Demontovať. Demontovať a prípadne niektoré prvky využiť vo svoj prospech. No teraz napríklad vidím tú vládnu kampaň Rešpektuj iný názor, tak nejak sa to nazýva. Hej. No to je proste to je úplná karikatúra na stratkom, na strategickú komunikáciu, v rámci ktorej demokratický štát práve posilňuje kritické myslenie. Posilňuje väčšiu spriaznenosť občanov s demokraciou, s našou zahranično-politickou orientáciou pro západnou, ktorá nám dáva bezpečnostné garancie. To, čo teraz táto karikatúrna kampaň presadzuje, je v podstate relativizácia systému.
systému v znalostiach, vo vedeckých znalostiach a v podstate akceptovanie akéhokoľvek názoru, ktorý vôbec nemusí vychádzať z, nie že z kritického myslenia, normálne z faktov. Hej, z faktov. No, tu si niekto keby plietol rovnosť hlasov vo voľbách, čo je proste základ demokracie, s rovnosťou váhy argumentov niekoho kompetentného, niekoho nekompetentného, ale tam by som to uzavrel tým aktuálnym prieskumom, kde sa ukazuje, že do parlamentu by sa mohla dostať Hnutie Republika, možno by to nebol problém ani koalíciu uzavrieť. Čiže sa práve tým rozkladom týchto konsenzov na pravidlách racionality a dokazovania, neviem čo všetko ďalšieho, neposuníme práve k tomu extrému, k tej republike. Či toto nebude ďalšia fáza slovenskej demokracie? Tak je tam určite nejaký prienik. Myslím si, že v názoroch sympatizantov republiky a v tých postojoch, ktoré vidíme bežne aj možno medzi ľuďmi, ktorí nie sú priamo priaznivci republiky, ale veria na rôzne konšpirácie, na chemtrails, na neviem, 9-11, že COVID bol biologická zbraň. Že mesiac neboli, Američania neboli na mesiac. Áno, áno. Toto všetko existovalo na Slovensku. Možno, že trošku marginálnejšej podobe. Teraz tým, že sociálne siete takýto obsah proste distribujú veľkým počtom recipientov, tak extrémistické síly samozrejme to vytvára. No, novým normálom. Tak zatiaľ našťastie sa to ešte úplným normálom nestalo, ale proste tá hranica sa stiera medzi skutočným vedeckými poznatkami a medzi rôznymi názormi, ktoré sa tvária, že sú proste nejakým vyhodnotením reálnych udalostí, reálnych faktov, v skutočnosti sú to iba blúdy. Tak áno, blúdom sa darí viac a teda politické konsekvencie sú potom priaznivejšie pre extrémistov, čiže v extrémistickom prostredí, v nepriateľskom prostredí k rôznym iným, či skupinám ľudí, alebo nejakým hodnotovým proste systémom, alebo nejakým názorovým prúdom, tak tam extrémizmus bohužiaľ získava silnejšiu podporu. Na záver, nezožerie ich, lebo vidíme, že tam to bude nenásytnosť po tom, že oni teraz majú pravdu, ten extrém, a keď to skončí tak, že naozaj už nebude tu mať pomaly kto operovať, nebude tu mať kto prednášať na tých vysokých školách, keď tu začnú utekať rozumní ľudia z tejto krajiny, naše deti, tak tá krajina skolabuje. Nemyslím si znovu, že krajina skolabuje, že sú aj nejaké sebazachovné mechanizmy, takže do takého stavu si myslím, že spoločnosť asi sa nedostane, že by musela začať kolabovať, pretože ja neviem, prestaneme absolútne vakcinovať, prestaneme poskytovať zdravotnú starostlivosť, ako skolabuje univerzitný systém, školstvo a tak ďalej. Tak vidíme zatiaľ, že aj v období národno-populistických vlád ako ten štát fungoval. Ale zrejme naša krajina prejde cez dosť turbulentné obdobie, keď na to, aby proste títo ľudia prestali ovplyvňovať politiku a prestali ovplyvňovať každodenný život občanov, budú potrebné nejaké kroky, úsilie, proste vložená energia, samozrejme sústredená práca demokratických aliancií. To znamená aj demokratických politikov, v súčasnosti opozičných politikov, aj nezávislých médií, občianskej spoločnosti, verejných intelektuálov, vedcov a tak ďalej. Takže v konečnom dôsledku, ja nemám proste nejaké pochybnosti, že v konečnom dôsledku Slovensko prežije ako demokratický štát s riadne fungujúcim vedeckým systémom, zdravotníctvom, školstvom a tak ďalej. Ale zrejme na to, aby nedošlo k tomu horšiemu, k tomu zhoršeniu, na to budú potrebné konkrétne kroky a veľa energie. V konečnom dôsledku je to na nás, v duchu toho Havlovského, že nádej neznamená, že niečo dopadne dobre, ale že to má zmysel robiť. Ďakujem za rozhovor Grigorovi Mesežníkovi. Ďakujem aj ja, všetko dobre prajem. A ako túto končiacu sa politickú sezónu, rámcovanú predovšetkým atentátom na premiéra a márnou snahou nájsť aspoň aký taký zmier, vníma politológ Samuel Spáč? V niečom tá situácia asi naozaj ponúka príležitosť na to, aby sa tón diskusie v slovenskej politike nejakým spôsobom zmiernil, aby bol kompromisnejší a menej konfliktný a menej polarizovaný. Úplne nemám pocit, že by sa to dialo. To hovorím v tej rovine diskusie. Potom, čo sa týka krokov vlády, tak to má samozrejme dva rozmery. Prvý je, že v princípe vlády, keď majú moc z právneho pohľadu, majú legitimitu robiť tak povediac akékoľvek zmeny, ktoré chcú, ktoré môžu presadiť. Prvá vec je, že tie zmeny, ktoré navrhujú, sú z mnohých pohľadov diskutabilné, a nielen diskutabilné, sú to naozaj konfliktné témy. Ono naozaj ten lex atentát, keď odhliadneme od vecí, ktoré sa týkajú bývania ústavných činiteľov, alebo teda doživotnej renty, ktorá je tak navyše nešťastne formulovaná, že to vyzerá byť veľmi cielené, že pre koho to je, teda pre Roberta Fica, tak obzvlášť tie
ustanovenia, ktoré sa týkajú práva na zhromažďovanie, je z môjho pohľadu veľmi problematické. Ten problém týchto ustanovení je v tom, že je to nepropočný zásah do nieže ústavných práv, ale naozaj do práv, ktoré sa považujú za úplne fundamentálne pre demokraciu. A ten atentát sa udial na mieste, ktoré by sme možno zhromaždením ani úplne nenazvali. Slovensko má kultúru protestov. Mnohé z protestov s desiatkami tisíc účastníkov nepriniesli zásadné alebo žiadne bezpečnostné ohrozenia. Čiže z toho pohľadu je veľmi náročné rozumieť tomu, ako tieto zásahy do veľmi fundamentálnych demokratických práv súvisia s tým, čo sa deje. A tým, že sú tieto zmeny, ale aj tie zmeny, ktoré sa týkajú napríklad verejnoprávnej televízie a verejnoprávneho rozhlasu, také diskutabilné a kontroverzné a dotýkajú sa oblasti, ktoré sú úplne v jadre toho, čo považujeme za demokratické alebo nedemokratické, tak naozaj ten potenciál na zmier nie je akoby využitý. Čiže z môjho pohľadu to má dve roviny. To prvé je, že je to právne legitímne. Druhá otázka je, či to prospieva tomu cieľu, ktorý je deklarovaný a ktorý má byť zmier a nazvime to, že nejaká kompromisnejšia, možno dostredivejšia polarizovaná politika na Slovensku. Keď sa vrátim k tomu Lex Attentát a pripojím k tomu avizované návrhy Andreja Danka, že po lete sa vrátia na jeseň opäť k mimovládkam, k médiám, nejaký národný mediálny úrad, dokonca tam chce preverovať ich komentáre v diskusiách cez občianske preukazy a polemizuje s tým, či vôbec novinár môže písať o politike kriticky. Dá sa to chápať aj tak, že koalícia zneužíva alebo využíva ten nepochybne tragický atentát, škandalózny atentát na predsedu vlády na upevnenie svojej moci? Ten narratív využívania alebo zneužívania predpokladá, že by sa to netialo, keby to tentát nedošlo. Čiže to si úplne nemyslím. Myslím si, že tieto navrhované politiky, ktoré nejakým spôsobom vstupujú do toho, ako funguje mimovládny sektor, alebo ako fungujú médiá, ako funguje vôbec, nazvime to, že nejaká diskusia v spoločnosti, nie sú podľa mňa naviazané nevyhnutne na ten atentát, respektíve myslím si, že je veľká šanca, že by sa diali aj bez toho. Ani neviem, že či v tejto súvislosti budú, alebo že akým spôsobom to bude naviazané napríklad v dôvodovej správe jedného dňa na túto udalosť. Samozrejme dá sa uvažovať o tom, že nejakým spôsobom to použijú, to, že či to bude logický konštrukt, kde to bude dávať zmysel, že prečo napríklad máme treba obmedzovať diskusie na internete alebo nejakým spôsobom ich regulovať. To je v tomto momente nejasné. V princípe si treba povedať aj to, že diskusia na Slovensku a tá diskusia obzvlášť na internete mnohokrát naozaj má mnohé toxické črty. Tých vyjadrení, ktoré rezonovali a ktoré napríklad, a neviem, že či to na Slovensku máme vlastne systematicky zmapované, ale v Česku bola štúdia na to, že aký typ nenávistných prejavov zažívajú novinári a obzvlášť novinárky. A to je niečo, čo by v zdravej spoločnosti malo byť nejakým spôsobom vytlačené a kontrolované štátom. Čiže opäť, pointa toho navrhovaného nemusí byť vôbec problematická v tom zmysle, že by bola nejakým zásadným spôsobom antidemokratická alebo škodlivá. Problém môže nastať, ako to teda väčšinou býva, v detailoch a v tom, ako sa budú jedného dňa, ako budú tie zákony napísané, obzvlášť v tom, ako by boli implementované. Čiže sledovať to treba, vytvára to rizika. Ale samé o sebe, bez toho, že by sme mali o tom ďalšie a veľmi konkrétne informácie, je v tomto momente jednoducho náročné predpokladať, ako to dopadne. Môže to byť aj užitočné, keď to bude robené s dobrým úmyslom, bude to užitočné, keď to nebude robené s dobrým úmyslom, bude to viac škodlivé. Osobne som zhrozený z toho, kam sa tá diskusia posúva. Ako novinár to poznám už dlhé roky, veľmi intenzívny hejt a veľmi škandalozným slovníkom. Ale nepreceníme tak trochu slova, myslím, čo sa týka politikov, že akoby slova nahrádzali činy. Že to odputáva pozornosť od toho, že vlastne naozaj sa tu nepostavila diaľnica, nemocnica, tá spoločnosť sa neposúva ďalej. A navyše tak pekne vyjadril Tomáš Taraba, keď on chce do 30 dní, aby bol rozhodnutie súdu v prípade nejakého nepravdivých informácií o politikoch, o nich samých, pričom napríklad rozsudky v prípade odobratia dieťaťa alebo v prípade, že jeden z rodičov nerešpektuje po rozvode práva toho druhého rodiča sa niekedy ťahujú celé roky a to ich netrápi. A trápi ich, keď sa to týka iba ich samých. To je tá otázka, že teda či sa to neposunie alebo či sa ten atentát nestane zámienkou na to, aby sa centralizovala moc a nahrádzali sa chýbajúce skutky slovami.
Myslím si, že to sú dva separátne problémy. Slovensko asi nezažilo vlastne za posledných možno 20 rokov alebo minimálne od vstupu do Európskej únie, niektorých teda zmien naviazaných na to, zásadný nejaký inštitucionálny posun k lepšiemu, že by sa niečo výrazne zlepšilo. Samozrejme, všetky vlády si dávali za cieľ zlepšiť zdravotníctvo, školstvo a tak ďalej, ale nie nevyhnutne v tom boli úspešné. Momentálne politika, ale to nie len na Slovensku, je presunutá do, alebo o mnoho viac je presunutá do retorickej roviny, ako tomu bývalo v minulosti, čiže slova robia rozdiel. Treba si ale povedať aj to, že retorika na Slovensku je obzvlášť polarizovaná a toxická. Atentát na Roberta Fica bol len jedným vyjadrením ako keby nejaké prítomnosti násilia v slovenskej politike, keď nie je nevyhnutné, to treba chápať atentát na Roberta Fica ako nejakú súčasť politického boja, ale tá prítomnosť násilia s politickým dosahom je jednoducho v posledných rokoch na Slovensku príliš prítomná. Od vraždy novinára po teroristický útok zameraný na sexuálne menšiny. Čiže tie slova, alebo že prítomnosť násilia cez slova je jednoducho témou, s ktorou treba pracovať. K tomu vyjadreniu Tomáša Tarabu mi ešte napadá to, že úplne si neviem predstaviť, ako by niečo také mohlo fungovať. Že ten výrok implikuje to, že niektoré skutky sú ako keby mali požívali vyššiu právnu ochranu ako iné. A poviem, že z toho, ako poznám fungovanie súdnej sústavy a súdnych sústav po svete, niečo také očakávať do 30 dní je prakticky nemožné, pretože obzvlášť vyhodnocovanie toho, čo je a čo nie je za čiarou pri ochrane napríklad verejne činných osôb, kde existujú desiatky rozsudkov napríklad Európskeho súdu pre ľudské práva, naozaj nie je otázkou ani len na posúdenie v priebehu 30 dní. Čiže úplne si niečo také neviem predstaviť, ale má to tam to implicitne zahrnuté snahu viac chrániť seba ako iné skutky, čo je nebezpečné, ale naozaj, že neviem, ako to úplne Tomáš Taraba myslel a ako sa to raz prejaví v nejakej písanej podobe vo forme treba z návrhu zákona. No v každom prípade je to pekné mentálne zrkadlo tej sebastrednosti slovenskej politiky, ale uzavriem ten rozhovor s vládnym spolnomocnencom Petrom Kotlárom. Tie výroky o tom, že to, čo sme tu mali, nebola pandémia a že vlastne to bolo nejaký bioterorizmus, to už je naozaj ďaleko za hranou nejakej diskusie, ktorá operuje faktami a konsenzom vedy. Vládna koalícia však nereaguje tak, že by pána Kotlára stiahla z toho postu alebo že by nejakým zásadným spôsobom sa od toho dištancovala. Máme to chápať ako nejakú bytostnú podstatu tejto vládnej politiky, takéto ulietávanie do sféry absolútneho rozkladu nejakých konsenzov vedeckých a polemiky s realitou a s faktami, s vedou. Čo si o tom máme potom myslieť? Viac nám to hovorí o bytostnej podstate súčasnej koalície z iného uhla pohľadu a to je to, že akceptujú, ak niekto hovorí k veľmi špecifickému typu elektorátu, pokiaľ je to ich elektorát, tak ho podľa mňa vládna koalícia jednoducho nechce vylučovať. Čiže ja tomu výroku a tej nereakcii na to rozumiem práve z tohto pohľadu, že to je viac retorické cvičenie zamerané na veľmi špecifickú časť voličov asi súčasnej vládnej koalície, teda obzvlášť tí, ktorí volili napríklad pána Kotlára. A zvyšok koalície to ako keby si predtým zatvára oči s tým, že toto sa nás trochu netýka. Samozrejme, ten signál, ktorý to vysiela, je, že úplne nedôverujeme vedeckej komunite a tomu, na čo sa vedecká komunita pomerne ľahko vo svete uzniesla. Veľmi ma zaujíma argumentácia za týmto tvrdením, lebo skúšal som sa nad tým zamyslieť, samozrejme nevenujem sa ja osobne témam, čo je pandémia, ale v princípe viem pracovať s definíciami a s konceptmi, ako sú pandémia, epidémia a iné. A neviem si úplne predstaviť vedecký zmysluplný argument, ktorý by povedal, že COVID nebol pandémiou, pretože dokonca aj v tom prípade bioterorizmu, to ešte stále by to bola pandémia. A na ten bioterorizmus naozaj neexistujú žiadne dôkazy. Aspoň teda z toho, čo som ja čítal a z toho, čo poznám o tom, aký je konsenzus vo vedeckej komunite, aké argumenty zaznievajú, aj argumenty, ktoré nejakým spôsobom hovoria o tom a ktoré z určitého pohľadu sú validné, o tom, že COVID mohol uniknúť z laboratória, lebo sú také argumenty prezentované, za žiadnych okolností nehovoria o nejakom úmyselnom čine. Ak pán Kotlár vo svojom tvrdení hovorí o bioterorizme, tak hovorí o úmyselnom čine. A to naozaj, že neviem si predstaviť, že by to tak bolo. Neviem, akým spôsobom sa takéto veci dá dokazovať úmysel a už vôbec neviem predstaviť, že by ho to vedel dokázať pán Kotlár.
Úplne na záver, veľmi stručne, to, čo ste povedali o tom prístupe vládnej koalície k Petrovi Kotlárovi, sa dá charakterizovať aj tak teda, že účel svetí prostriedky a v mene udržania si moci je akákoľvek možno až lož alebo hoax dobrý? Áno, myslím si, že to, čo táto vládna koalícia v mnohých otázkach robí, je to, že svojou retorikou zasahujú rôzne segmenty spoločnosti a snažia sa mať takú retoriku, aby nikoho nevylučovali. Čiže nevyhraňovať sa voči protirečeniam, ktoré môžu pokojne nastať aj vo vláde. A myslím si, že v niečom sú protirečenia treba aj medzi ministerkou zdravotníctva a pánom Kotlárom, ale v princípe sa v tom ako keby príliš nevrtať a nechať tak, nech si každý hovorí ku svojmu elektorátu. Tá fráza účel svetí prostriedky je v tomto asi veľmi trestná. Toľko politológ z Univerzity Komenského, Samuel Spáč. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Tak a to je od nás už naozaj všetko. Počúvali ste Aktuality na hlas. Pekný deň a pokoj v duši želá Braňo Dobšinský. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.